Dobrý večer, milí diváci. Vítam vás pri ďalšom diele našej relácie o pripravovaných podujatiach. No a na najbližší víkend sme si pre vás pripravili napríklad tieto. Piatkový večer bude patriť divadlu. V Dome kultúry Strojár vám v divadelnej inscenácii Klamstvo dva manželské páry s úsmevom odpovedia na otázku, kde končí pravda a začína klamstvo. Na doskách, ktoré znamenajú svet, sa predstavia Emília Vašáriová, Milan Kňažko, Gabriela Škrabáková a Peter Šimun. Na nedeľné popoludne sú pripravené dve detské divadelné predstavenia. Kultúrna scéna pozýva do Basta Fidli všetky deti na predstavenie 3 groše o tom, či sa dá vyžiť z 3 grošov, a v kultúrnom centre Múzeum sa predstaví bábkové divadlo Continuo s príbehom o malom dievčatku, ktoré chce zachrániť všetkých dedinčanov pred smutkom. Vystavovať sa budú ručne vyrobené kúsky. V obchodnom centre Galéria sa v sobotu vystavovatelia z celého Slovenska predstavia ukážkami svojej remeselnej činnosti. Návštevníci budú mať možnosť si remeslo či rôzne umelecké techniky aj vyskúšať. V sobotu vás pozývame na koncert. Máte radi jazz, blues, funky či world music? Takto si príďte v sobotu večer vychutnať koncert českej hudobnej skupiny Minus 123 minút v kultúrnom centre Múzeum. No a v sobotu môžete ísť aj na hokejbal alebo nohejbal. V športovom centre v Ďakovej bude vrcholiť regionálna nohejbalová liga už štvrtým kolom. A hokejbalisti sa stretnú aj v športovej hale na Podháji na štvrtom ročníku tradičného turnaja. No a do kín prichádza remake komediálnej drámy a nové sci-fi. Snímku Nedotknutelný, ktorá bola o príbehu ochrnutého boháča a jeho ošetrovateľa čiernej pleti, ktorý sa práve vracia z väzenia, spracovali filmoví rozprávači a rojkovia z Hollywoodu vo svojej verzii. V hlavných úlohách sa predstavia Bryan Cranston a Kevin Hart. Sci-fi príbeh Alita, bojový aniel, je o páde aniela a zrodení bojovníčky. Svet vzdialenej budúcnosti nie je ideálnym miestom k životu, napriek tomu v ňom žijú ľudia, ktorí nezištne pomáhajú iným. Alita je poničený kyborg so srdcom a dušou dospievajúceho dievčaťa, ktorému vrátia život. Tak a to je koniec, milí diváci. Ja dúfam, že ste si vybrali pre tento víkend program práve pre vás. A uvidíme sa opäť v budúcu stredu. Dovidenia.